Ahojte! V 6. epizóde prejdeme národným parkom plných divokých zvierat k senegalskej hranici, dorazíme do cieľa legendárnej Rally Dakar a konečne dosiahneme najzápadnejší bod Afriky. Ale ešte predtým nezabudnite kliknúť na odber, pomôže nám to v tvorbe ďalších videí z celého sveta. A teraz už poďme na to. Julie už tlačí. No máme tu raňajky. Dnes ideme prejsť senegalskú hranicu. Teda verím v to. Lebo sú tu dva prechody, ktorými môžeme ísť. Jeden je Rosso a jeden je Diama. Problém je ten, že ten Rosso je takzvaný, nazvem to, komerčný a chodí cez deň strašne veľa ľudí. A je to tam nadlho a vraj si tam colníci radi pýtajú úplatky. Za to Diama, alebo Diami, už neviem, je kľudnejší prechod, všetko, no a ešte predtým na Rosso musíte ešte aj kompou cez rieku. A v Diami je most. Takže tam je vraj kľud, tam sa to dá všetko prejsť v pohode, ale čakám na 40 km po nespevnenej ceste. Takže vyberáme si možnosť Diami? Tak. Opúšťame Nouakchott a snažíme sa napojiť sa na hlavný ťah. Uličky tu vám však vedia zamotať hlavu a zrazu cesta pred vami skončí. Veď, ale tu musí byť cesta. Evidentne nie. Neviem, kade ísť pod dole. Cesta bola a tu skončila, takže ja využívam nohy a Simonko pomaly. Bonjour. Bonjour. Comment vous allez? To Dakar. Dakar. Regardez, c'est la route en bas là-bas. Ah ouais, mais tu vas virer comme ça. Tak to je lepšie. Ouais, tu vas prendre la route là. Tade, hej. Après, vous pouvez. Ďakujem, thank you. Merci. Tak ty si to dal ako na tesno. Zatiaľ, čo sa Simonko brodí pieskom, my sme si všimli tieto elektrické káble, ktoré sú po zemi. Bezpečnosť na prvom mieste. Idem za ním, mi ujde. Keď sme sa konečne vymotali, mohli sme pokračovať na juh. Tu, keď ide celá rodina na výlet, tak jedine aj s farmou. No a okrem takej kozy na streche, vás v Afrike dokáže zaskočiť aj počasie. Vie sa totiž zmeniť zo sekundy na sekundu. Že dážď, hej? Normálne, že dážď. A po chvíli zase sucho. Z Nouakchottu po hlavnom ťahu je to k odbočke smerom na Národný park Djawling 150 km. Následne 30 km do poslednej dedinky, kde končí asfalt a sme pred bránami parku. Hello!
Vítajte v Národnom parku Djawling na mauritánskom safari. Park leží hneď pri rieke Senegal na hranici so Senegalom a je to úplne iný svet než púšť, ktorou sme prechádzali doteraz. Z piesku sa zrazu stáva mokrať, krajina ožíva vodou, zeleňou a životom. Žijú tu hrochy, krokodíly, stovky druhov vtákov a sem tam aj kravy, ktoré sa pasú vedľa pelikánov. Park je menej známy aj ako Djoudj na senegalskej strane, ale o to viac pôsobí divoko a autenticky. Žiadne davy turistov, len ty, príroda a zvuky Afriky. Stačí chvíľu počkať a uvidíš, ako sa všetko hýbe. A niekedy aj niečo vystrčí z vody. Čo to je za značka? Pozor, čo? To je oni. Nie, jak sa volali? Timon a Pumba. Ale teraz ktorý bol Timon a ktorý bol Pumba? Ďalšia sviňa. O tom, že je to tu naozaj divoké, sa presvedčil aj tento kamionista. Našťastie sa mu vraj nič vážne nestalo. Tovar poprekladali, založili si ohník a chill a pohodička. OK? Perfect. Cestou predbiehame partičku z Bosny. Neskôr nás dobehnú a spolu strávime čakanie na hranici. Hello. Za prejazd Národným parkom Djawling sme museli zaplatiť poplatok. A hoci v prvom momente možno prevrátiš očami, v skutočnosti to dáva zmysel. Peniaze totiž nejdú len tak niekam. Slúžia parku, ochrane prírody, monitorovaniu zvierat a aj na podporu miestnych komunít, ktoré v okolí žijú. Hello. How do you find? Yes. So free. Va bien. Nature. No problème. No. Thank you very Ça much. allait, hein? Combien de motos? Good. 1, 2, 3 motos. Only One. and these are separately. Ah, nationalité? We are Slovakia. Slovakia, this is Bosna. Ah, you pay tax in national park, après you go. Okay, how Okay, much? How much? 10 euros par personne. How much? How much euro? Po dole. Sorry, I just want to... Po dole. Malo to byť 10 eur na osobu, ale nejak sme to zakecali a zaplatili 10 eur za oboch. Ešte sme chvíľu pokecali spoločne aj s Bosňanmi a vybrali sa na hranicu vzdialenú už len 3 kilometre. Prichádzame na hranicu a tu sa opäť vracia úžasná mauritánska byrokracia a aj doláriky, ktoré blikajú v očkách podnikavým Mauritáncom. Ako prvé platíme za otvorenie rampy približne 2 eurá. Sme na hraniciach. Fixery nám sa snažia pomôcť, ale čo z toho, keď colníci majú obed? Dúfame, že to nebude jak v Taliansku alebo Španielsku siesta na 3 hodiny. Hodinka čakania, no nakoniec sme zaplatili za služby fixera 10 eur a 25 eur za vlastne ani nevieme čo colníkom. Teraz sme museli prejsť mostom do Senegalu, za ktorý sa samozrejme tiež platí 10 eur, potom nejakú tax 10 eur a poistenie 38 eur. Takže za prechod z Mauritánie do Senegalu
sme zaplatili spolu 95 eur. Chlapci, čo robíte? Do špana vávame reťaz. No dobre. Myslím, že to chcelo dobre. To by sa aj nám niekedy zišlo pomôcť. Hotovo? Jo, a bolo to dosť rýchlejšie, ako keď to robíme na našej. A teraz všetok tento bordel dostať zase späť. Už mám na to grif. Po pol hodinke na senegalskej hranici sa lúčime s Bosňanmi a našim fixerom a konečne vstupujeme do Senegalu. Okay, perfect. It's a deal. Thank you. Bye. Bye. Welcome to Senegal. Kúsok za hranicami je naša dnešná cieľová destinácia, mesto St. Louis. St. Louis bolo prvým hlavným mestom francúzskej západnej Afriky. Založili ho Francúzi v roku 1659 ako obchodnú a koloniálnu základňu. V minulosti bolo dôležitým centrom obchodu s otrokmi, neskôr aj kultúry, vzdelania a administratívy. My sa na toto mesto viac pozrieme pri našej ceste späť a teraz už smerujeme na ubytko. Milí priateľovia, sme na ubytku a táto trojkombinácia farebná znamená, že sme v Senegale. Teškáš sa? Áno, zajtra budeme v cieli. Áno, áno. Zajtra už sa dostaneme do Dakaru, ale vyzerá to ubytko naozaj veľmi pekne, autenticky, krásne. No poďme sa pozrieť dnu, kým sa Julie došaškuje s pujom. A tak to vyzerá izbietka. Tu nejaká kúpeľnička. A tady by mal byť aj balkón. A ona ho zankla. Fuk. Fuk. Až teraz som si všimol, že rovno takto z balkóna nám tu rastie mango. Mangovník! Mangostan! Tak to sú raňajky skoro priamo do postele až. Len ešte nevyzerá byť zrelé. Večer už len tradičná prechádzka. Kade ideš? Dnes sme prešli 275 km z hlavného mesta Nouakchott cez Národný park Djawling do mesta St. Louis v Senegale. Krásne ránko! Hello. Akurát sa nachádzame vo veľmi príjemnom senegalskom mestečku, ktoré sa volá St. Louis a o chvíľočku nasadáme na nášho Hemingwaya a ideme do cieľa, do Dakaru. No ale ešte predtým sa teda zastavíme pri Ružovom jazere, kde končila ikonická Rally Dakar. A som zvedavá, či bude ozaj ružové, či to nie je iba také žvásty. Trošku tak. Dobre. Si to zvládol aj bez mojej pomoci. Máš to v oku. Takže platenie kartou nie je možné. Takže Sionko musí zrátať naše kechtáky, ako sa hovorí.
40 000. Euro? No euro? Pay by euro? Euro? Yes. Pay by euro? Oh, no. No? It's no sefa. Euro? It's no sefa. No euro? It's no sefa. Neviem koľko mám, počkaj. To máme. Full, yes. Benzín tu stojí v prepočte euro 50 a my sme na hraniciach zamenili len pár západoafrických frankov od fixerov. Neskôr sme si peniaze vybrali bez problémov z bankomatu. Opúšťame mesto. Tu sa končí arabská Afrika a začína tá pravá, černošská. Smerujeme k Rúžovému jazeru, legendárnemu miestu, kde končila najťažšia rally sveta a kde sa plnili sny. Nás delí už len necelých 200 kilometrov, no teplota stúpa na 40 stupňov a cesta je nekonečný slalom medzi retardérmi. Každý kilometr je únavnejší, ale my sa nevzdávame. K zvieratám, ktoré nám ponovom vbehnú do cesty po ťavách, kravách, sviniach a varanoch, pridávame aj opice. Pozor, kontrola, a my nie sme pripútaní. Dobrý deň, Ozlia kontrola. Dobrý. Doklady máme. Páchateľ na útek, ne? Kam utekáte? Tam choď dole z cesty, tam ti bude lepšie. Asfalt zrazu zmizol a pred nami sa vynorila dedinka. Rozhodli sme sa zastaviť a dať si niečo chladené. Zastali sme v jednej dedinke sa trošku napiť. Takejto, niekde, prišli chalani. A do cieľa nám dostáva ešte 138 kilometrov. I am Julia. Julia. Your name? Powiedz mi? Ako sa... Your name? Nome. Tam. Nice to meet you. No, ja. Julia. Kamušky, čo dobre? Aquí, ¿verdad? Yo. Y hacen canak. Aha. Isi magano. Dobre? Sme tu dali, že? Tuto sme dali. Ja som si našla kamošku, ale chlapci ako zbadali kameru, okamžite ušli. Keď už máš takúto smerovku, tak to s tými smerovkami asi myslíš vážne. Jeden z mála v tejto krajine. Konečne sme tu. Lacrosse, teda Rúžové jazero. Miesto, kde pretekári, ktorí zdolali tisíce kilometrov púšťou a kamenistými cestami, končili svoje dobrodružstvo, ktoré je symbolom odvahy, vytrvalosti a vášne pre rally. Aj keď sa trasa Dakaru neskôr presunula mimo Afriku, Lacrosse zostáva miestom, kde sa stretáva príroda s legendou motoršportu.
What's your name? Sorry? Wait, what's your name? Simon. Italiano. Slovakia. Italiano. Slovakia. Slovakia. Nah. English. English, yes. What's your name? Simon. Saibor. Toy. Mio chef di villaggio. Mio chef di villaggio. Bulettieri Sabin. Bulettieri Sabin. Nerozumiem ti ani trt, kámoško. Arrivederci, per Dakar. Yes, yes. Capito italiano? Nerozumiem ti. Ona hovorí taliansky. Sme tu pri Ružovom jazere v cieli Rally Dakar. Takže už sme skoro aj v našom cieli. Už len kúsok k najzápadnejšiemu bodu Afriky. Takýto maličký ždibík. Okrem rally je toto jazero zaujímavé aj niečím iným. Je jedným z najunikátnejších miest v západnej Afrike. Toto jazero s rúžovou farbou je výsledkom jedinečného spojenia extrémne slanej vody a mikroorganizmov, ktoré mu dávajú ten typický odtieň. Voda je tak slaná, že v nej môžeš plávať bez námahy, takmer ako v mŕtvom mori. Miestni obyvatelia tu ťažia soľ tradičnými metódami, čo dodáva miestam autentickú atmosféru a ukazuje spojenie človeka a prírody. No poď! Nejdem nikam! Chcem zostať a zomrieť! Poď! Ešte nás čaká jedna dôležitá lokalita! Ešte 30 kilometrov do hlavného mesta Dakar a prekľúčkovať sa uličkami k najzápadnejšiemu bodu. Neskôr však zisťujeme, že to nebude také jednoduché. Chvíľu sa brodíte pieskom a zrazu ste na obchvate mesta, na ktorom za použitie platíme 70 centov, aby sme sa dostali do totálne šialeného centra Dakaru. Mesto ponúka návštevníkom fascinujúcu kombináciu tradície a modernity, kde sa stretávajú rôzne kultúry a histórie, čo z Dakaru robí miesto, ktoré si určite treba zažiť. Mesto je šialené a dáva nám poriadne zabrať. Možno sa pýtate, prečo sme sa nedostali teda až k tomu najzápadnejšiemu bodu, keď to už bolo len 30 km. No, tých 30 km, necelých 30 k ubytovaniu sme šli 3 hodiny. To bolo samý retardér, koniec cesty, piesok, odboč tam, brutálna premávka. No hlavne tie retardéry, aj celá tá dnešná cesta bola o tom, že už si vrajš konečne 1, 2, 3, začneš kvaltovať, vím retardér. Zase 1, 2, 3, vím retardér. A tie retardéry sú také ostré, že proste musíš ísť cez ne pomaly, lebo Julie by vyletela zo zadu. A ako sme šli pomaly cez jeden retardér, tak jeden miestny expert na nejakom Hiluxe, či na čom to bol, v jednej ruke káva, v druhej ruke mobil. To je taká senegalská klasika inak. No, to tu inak akože šoferovanie, normálne motorkár má v jednej ruke kávu, v druhej mobil a ide. Presne. A nikam nekúka, kúka len do mobilu. No a stala sa nám totiž na tom retardéri taká vec, že expert na Hiluxe sa potreboval neviem kam vtrepať, lebo oni sú úplne pribrzdení, proste vidí, že nemá kam ísť, on tam aj tak ide. No a ťukol nám do zadného kufra, trafil teda bandasku,
Nebolo to tako, že nič nezničil našťastie, ale tak trošku nás to rozhodilo. A nastala tam taká miestna potyčka, lebo trma trošku. Strašne sa tam na nás lepili všetci okolo nás, tak som chcel proste, aby išli ďalej, no a zrazu do mňa začali strkať, ja teda do nich a potom sme sadli na motorku a šli čo najďalej. No a povedali sme si, že už toho máme na dnes dosť, lebo mám úplnú gumu v hlave z tých retardérov, takže sa k najzápadnejšiemu bodu pozrieme až ráno. Ale to nevadí, lebo zajtra odštartujeme zajtrajší deň krásne, takže dobrú noc. No, trošku bandaska, akože čakal som, že to dopadne horšie, ale našťastie nič strašné. Dnes sme prešli 275 km zo St. Louis k Rúžovému jazeru do finišu Rally Dakar a následne sa presunuli do hlavného mesta Senegalu. Je ráno a my platíme miestnemu strážnikovi, aby nás pustil k nášmu vytúženému cieľu. Pýta 2000 frankov na hlavu, nakoniec mu dávame dokopy 3500 frankov, čo je približne 5 eur, a ruinami nedostávaného hotela nás navádza k bodu, ktorý hľadáme. Je to dobré? Teraz go tady, aha. Yes. OK, dobre, ja si trefím toto. Konečne sme tu. Po tisícoch kilometrov po púšti, horúčavách, piesku, vetre aj nekonečných úsekoch bez konca sme dorazili k najzápadnejšiemu bodu afrického kontinentu, k zelenému mysu. Stojíme na útese, kde sa Afrika stretáva s Atlantikom, vietor nám bije do tváre, vlny narážajú o skaly a v hrudi cítime viac než len únavu. Je to hrdosť, vďačnosť a úľava, že sme to nevzdali. Práve tu v oblasti Cap Verde na polostrove pri Dakare sa začína aj končí veľa ciest. V minulosti odtiaľto vyplávali lode do neznáma. Dnes je to miesto symbolické ako pevný koniec kontinentu, ktorý si musíš zaslúžiť. Je to najzápadnejší bod africkej pevniny a hoci na prvý pohľad pôsobí nenápadne, keď tam stojíš, cítiš silu celého kontinentu za chrbtom a nekonečný oceán pred sebou. Až tu si človek uvedomí, ako ďaleko sa dostal. Nie len na mape, ale aj v sebe. Krásne ránko, ako sme avízovali, dnes ráno nám začne krásny deň a tak sa aj stalo. Nachádzame sa v najzápadnejšom bode Afriky, teda Zelený mys. Za nami je, ako vidíte, oceán a my sa mega tešíme. No, takže sme tu po 14 dňoch a teraz by sme sa mali otočiť. No ale mám takú vec, náš pôvodný plán bol také prekvapenie, že zájdeme až do Gambie. Gambie totiž to máme veľmi dobrého priateľa Ismaila, takže Ismail, ak toto pozeráš, tak ťa pozdravujeme, určite to pozeráš. No ale Ismail trošku zmenil plány, v Gambii sa zmenil režim a Ismail teda musel opustiť Gambiu a vybral sa do Španielska. Ak budete teda niektorí namietať, že imigranti, neviem čo, keď sme boli v Gambii a pýtali sa Ismaila v 2019, či by chceli ísť do Európy, tak nám povedal, že
chcel by ísť do Európy, ale tak na týždeň, dva len sa pozrieť, vidieť niečo nové a potom by sa chcel vrátiť do Gambie. No ale viete, že režimy a rôzne politické situácie vo svete ľudí vytláčajú, takže my mu to nemáme za zlé a do Gambie teda nejdeme. Ideme ale teda trošku viac na juh, pozrieť sa na mačičky. Predtým, ako opustíme Dakar, sa ale pozrieme na ešte jedno na najväčšiu sochu v Afrike, ktorá je nedaleko, Monument de la Renaissance Africaine. Táto bronzová 52-metrová socha zobrazuje muža, ženu a dieťa smerujúce do budúcnosti. Symbolizuje obrodenie a silu Afriky, odstrihnutie sa od koloniálnej minulosti a víziu kontinentu, ktorý sa hrdinsky pozerá vpred. Dieťa ukazuje prstom na západ, smerom k Atlantickému oceánu, symbol budúcnosti a spojenia s celým svetom. Zaujímavosťou je, že táto socha je dokonca vyššia než známa socha slobody v New Yorku, ktorá meria 46 metrov bez svojho podstavca. Monument Renaissance Africaine je naozaj impozantným symbolom africkej hrdosti a nádeje. No, sme teda tu je tá socha, ako vidíte. A teda lietal som tu a nabehol policajt, že teda v žiadnom prípade, že okamžite mám pristať. Pristal som a čakal som, čo príde. Ukázal som mu teda licenciu, ktorú na pilotovanie dronu mám, A1/A3 urobenú v Luxembursku. A jedna výhoda je, že v Luxembursku hovoria francúzsky, takže licencia je aj vo francúzštine. Takže som na to pozrel, povedal OK, vrátil mi licenciu a šiel dža. V okolí sme ešte kúpili nejakú tú predraženú magnetku a snažili sa z Dakaru dostať čím skôr. Ak by vás zaujímalo, čo sa stane s vašou jednotkovou oktáviou po tom, čo na nej nadrtíte 500 000 až 1 000 000 kilometrov, no, skončí v Dakare ako taxík. Platíme euro 50 za obchvat a konečne vychádzame z mesta. Ušli sme z Dakaru, aby sme sa dostali čo najrýchlejšie teda von. No a sme tu, máme takúto rýchlu bagetu. Sme na šelke inak. Kam bych šel, když nemám šel. Škoda, že som tankoval inde. Toto. Koza v aute, nemá chybu. Neviem, či ju vidno, hádam, hej. Takže, a my ideme dál. Môžeme dať od ránu. Hello. Sorry? Only English. Yeah, you speak only English. Only English, yes. Go. Thank you. Práve prechádzame cez most Pont de Punjun, ktorý je kľúčovým spojom v delte rieky Salom v južnom Senegale. Tento oceľový most je približne 250 metrov dlhý a jeho výška umožňuje priechod menších lodí pod ním. Uľahčuje prechod cez zložité mokrade a ramená rieky, ktoré by inak výrazne predĺžovali cestu. Za prejazd týmto mostom platíme symbolický poplatok 30 centov, ktorý slúži na jeho údržbu a zabezpečenie plynulého fungovania. Takýto malý poplatok výrazne pomáha udržať infraštruktúru v dobrom stave. Prichádzame do nášho dnešného cieľa, dedinky Toubakouta, totálne vyčerpaný z neskutočne horúceho dňa. No,
Sme na ubytovaní. Julie sa mi snaží dokázať, že naozaj vie plávať, lebo za tie roky, čo sme spolu, som ju v hlbokej vode plávať nikdy nevidel. A teraz sa poďme pozrieť na izbu. Už máme trošku náš bordel, no ale takto. Nejaká kúpelka. A vedľa ešte máme vecko. Kým človek spal, sa oprala normálne automatická práčka. Vyzerá takto. Teším vás, som Julia a som automatická práčka. Na koniec dňa sme sa išli ešte tradične prejsť a nájsť si niečo dobré pod zub. Tí, čo ste videli naše vlogy z Madagaskaru, tak vedia, že máme veľmi radi túto kolu a my sme ju tu našli. Cheers! Si dať aspoň hranolku? No, máme tu prvé jídlo. Je to tá výborná omáčka. Je to taká horčicová, až to ťahá trošku do takej prestrelenej chrenovej chuti a je fakt výborná táto oranžová. A je to teda špís z morského diabla. A plus sme si dali k tomu ešte toto, ale nepamätám, jak sa to volá. Malo by to byť plnené teda mesom, vajcom a syrom, alebo niečo také? Fatája sa to volá. Fatája. Dnes sme prešli 258 km z Dakaru na juh smerom ku Gambii do dedinky Toubakouta. V ďalšej epizóde sa pozrieme na mačičky, zažijeme najextrémnejšie teplo a opäť sa vrátime do St. Louis, na ktorej sa pozrieme detailnejšie. Tak zatiaľ čaute! Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni kliknúť na odber, like a sledovať nás na našich sociálnych sieťach.